Dámy a páni, nachádzame sa v opustených priestoroch tohto... Nie, sa nachádzame v Černobyle. Sme... Takže čaute ľudia, moje meno je Denis TV Dvigs a nachádzame sa v Černobylskom lese. TV Sleepers. Počkaj, nejako na mňa vplýva tá radioaktivita. Počkaj, sadni si na chvíľu. Nie, no nebudem si do tohoto sadať. Nejako na mňa vplýva tá radioaktivita, počkaj sa. Si v pohode? Dobre, teraz dáme taký ten priestrih a už pôjdeme normálne, hej? Dobre, nachádzame sa v opustených priestoroch odľahlého starého mestečka, bohom zabudnutého Brezova pod Bradlom a sme momentálne hlboko v pralese tejto odľahlej dediny lomeno obce lomeno mesta. Je to tu krásne. Momentálne skúmame útroby týchto pralesov a naše objavy sa zapíšu do histórie. Sú tu takéto krásne zelené kvetinky a tu môžeme vidieť búrkou postihnuté stromy a dreviny, ktoré to v živote nemali ľahké, pretože toto môže spraviť jedna obyčajná búrka cez jednu noc. Tuto Teodorko našiel nádherný objav. Tak nič. Tuto môžeme vidieť prapotok všetkých prapotokov, ktorý tu tečie už od čias Veľkej Moravy. Do tohto potoka chodil knieža Pribina šťať každé ráno. A pokračujeme ďalej, dámy a páni. Dámy a páni, prechádzame akurát pod tento padnutý strom, ktorý je vytrhnutý aj s koreňou a opatrne ho podliezame. Opatrne sme ho podliezli a kráčame ďalej. Tam môžeme vidieť stopy po ľuďoch. Vidím tam pneumatiku. Poďme preskúmať túto záhadnú časť tohto pralesa, kde tu očividne bol niekedy aj človek. Nerátame knieža Pribinu, ktorého sme spomínali pred chvíľkou. Dámy a páni, tu môžeme vidieť pneumatiku, ktorá tu tisícročia znečisťuje tento bohom požehnaný prales. To znamená, že tu bol niekedy človek. Tuto Teodorko akurát prekračuje túto divoko buracajúcu rieku. A prekročil ju. Prekračila ju aj Tamara. Idem teraz, jak mi vypadnú sluchátka, tak som v ryti. Prekročil som ju. Tu môžeme vidieť. This is Sparta! Teodor, prestaň. Tu môžeme vidieť ďalšie známky po tom, že tu niekedy existoval človek. Čo znamená, že tu môžeme vidieť túto lopatu, túto plastovú vec a ešte použiteľné sklo. Aspoň niektoré kúsky. Pokračujeme ďalej. Teodor učinil ďalší objav, našiel vrecko od vysávača a prekračujeme tento úžasný dub. Reporting from the center of the prales. Fajnami mám to, panočky. Dámy a páni, kochajte sa touto nádhernou panorámou. Dámy a páni, učinili sme ďalší veľký objav. Vyzerá to ako obávaný Olgoj Chorchoj. Ak neviete, čo je Olgoj Chorchoj, je to obrovský červ, ktorý vyzerá nejak takto. Dámy a páni, poďme preskúmať toto odľahlé pole hentam hore a ideme objaviť nový štát, takzvaný mini štát, ktorý sa nachádza v útrobách Slovenskej republiky. Tu môžeme vidieť Tamaru, ako neviem čo robí s týmto úbohým stromom, ktorý bol násilne vytrhnutý z tohto koreňa. Ideme sa pozrieť, dámy a páni, hore, čo sa nachádza tam vo výšinách týchto brezovských pralesov a môžeme sa kochať pohľadom, kto vie, čo nás tam čaká, môže tam byť koniec sveta. A aj to tak vyzerá. Dámy a páni, mám taký pocit, že sme našli koniec sveta. Široko, ďaleko nič nie je. Ďaleko počuť brechot psov a tam hore sú srnky. Neviem, či ste ich videli. Momentálne sa idem vrátiť dole. Dúfam, že nespadnem. Úspešne som zliezol dole a momentálne idem nasledovať Téa a Tamaru. Idem pomáhať natočiť, ako vyhľadávame prameň vody. Našli sme posvetnú palicu, ktorou knieža Pribina začias Veľké Moravy hľadal vodu. A našli sme vodu. Ja som papež. O môj Bože. Dobre, Tamara si myslí, že keď si dá vyhľadávač vody na hlavu, tak je papež. Dámy a páni, tuto sa nachádza kúsok stromu, ktorého druhá časť je tuto dole.
veľmi radi by sme všetci vedeli, ako sa tu tieto stromy ocitli v takomto dezolátnom stave a prečo ich tu musíme ako ninjovia preskakovať. Nastáva chvíľka Fortniteu. Dámy a páni, vítajte pri komentovaní Fortniteu z prvej osoby. Momentálne hráme squady s Tamarou a Stejkom a poďme s našim krompáčom, ktorý má momentálne skin palice, narúbať toto drevo, aby sme mali dosť dreva na schody. Hotovo. Máme dosť dreva na schody. Dobre, dámy a páni, ide. Dámy a páni, pokračujeme ďalej útrobami tohto obrovského brezovského pralesa. To sa aj rimovalo. A v diaľke môžeme vidieť iba popadané stromy, ktoré boli zdevastované nejakou obrovskou príšerou. To budú také zábery. Tuto môžeme vidieť opäť nejakú hubu, ktorá už nie je vidno, padla do vody. Momentálne si pripadám ako v Outlaste 2. A my a páni, kráčame hore na takzvaný koniec sveta, ako som to nazval, keď sme pár minút dozadu kráčali po týchto výšinách a Teodor má problémy vyštverať sa hore, pretože je tu blato a šmíka sa. Ja rozmýšľam, ako prejsť ďalej. Keď tak prejdeme po lúke. Mám taký pocit, že mi neostalo nič iné. Dal som to úplne v pohode. Keď stúpnem si hore na tento dub a idem točiť panorámu. A momentálne kráčame parkour po tomto obrovskom strome, ktorý tu spadol a za chvíľku si myslím, že spadne mi, alebo sa šmykujem na tomto machu. A Teodor, otvoď ma, ako tam skvatujem. Stačí stlačiť hen ten fotek, hej. Ako pravý gofník. Dobre, dámy a pani, mohli ste vidieť dokument. Skaly, lesík, voda, nadýcham sa do síta. No, dobre, dámy a páni, mám taký nápad. Mohli by sme sa vrátiť naspäť cez toto pole. Čo tu asi k tej nimi hovorím? Neba sa nikto nepočí za kamere. Dámy a páni, rozmýšľam, či skočím z tohto. Nie, Timo, neskáč. Nerob to. Dobre, poďme jak v Minecrafte. Pokračujeme hore. Kráčame hore. Dámy a páni, tu sú stopy po nejakých parnokopytníkoch. Tuto podľa mňa chodia srnky žrať, srať a grcať. Tu môžete vidieť ďalšiu stopu. Ja žiadnu inú cestu nepoznám. Pri najhoršom sa stratíme. Nice, safe point. Takže pôjdeme hentad ďal. Dámy a páni, akurát sme si tu urobili takýto nádherný safe point. A ak by sme sa stratili, ideme momentálne tamtým smerom. Naspäť nechceme ísť už cez les, aby sme videli aj niečo viac, aj keď tu moc není toho vidno, keďže sme na konci sveta. A tuto sme si teda urobili značku a ak by sme teda tade to nevedeli trafiť, tak sa vrátime sem a pôjdeme zase tuto dole. A potom pôjdeme naspäť this way cez les. A môžeme ísť. Poďte za mnou, drahí cestovatelia. Dámy a páni, tu sa nachádzajú nejaké podozrivé objekty na zemi, čo sú nejaké divné chlpy biele. Dámy a páni, poďme si rekapitulovať, čo sa stalo za tých niekoľko minút, počas ktorých sme dokumentovali náš trip do týchto opustených pralesov Brezovej pod Bradlom. Najskôr sme objavili Černobyl, ktorý sa zistilo, že nie je Černobyl. A ďalej sme pokračovali po lesných cestičkách, kde sme pomaly objavovali malý potôčik a popadané stromy. A nakoniec sme zistili, že sme tuto na konci sveta a tam sme si vzadu v pozadí spravili značku, ktorou vlastne budeme vedieť, že sme tady to prešli tam do lesa, ak by sme sa teraz cestou naspäť tam stratili. Takže, dámy a páni, pokračujeme ďalej. A zatiaľ sme nenašli nič podozrivé, ani nič zvláštne, čo by sme mohli nahlásiť. Maximálne tak srnky, ktoré boli tam niekde v pozadí, ale to nie je nič zaujímavé. Takže pokračujeme ďalej po tomto poli a uvidíme, akú zvláštnu vec nájdeme v nasledujúcich chvíľach. Teodor našiel kosť, to je z Ježišovej predkošky. Dámy a páni, kto vie, čo sa nachádza za týmto horizontom? Tam v pozadí je nejaká obrovská mačka. Podľa mňa ju nevidíte. Ona sa iba zdá malá, ale je veľká. Vyzerala ako nejaký obrovský čierny panter.
Pokračujeme, dámy a páni, ďalej. Stále tu nie je nič také, čo by sme mohli nahlásiť. Okrem teda tej kosti. A úprimne si myslím, že sa pomaly, ale isto dostávame opäť do civilizácie. Tam už môžeme vidieť nejaký domček, kde pred chvíľou viezol nejaký obrovský panter. A pokračujeme ďalej. Dúfam, že na nás nevybehne nejaká obrovská obluda, keď už sme v tom Chernobyle. Dámy a páni, zdvíha sa nám vietor. Pomaly, ale mierne neisto mi začína byť zima, pretože je 30. marec. A je síce teplo, je síce pekne, ale vietor je svinia. Dámy a páni, všade naokolo sú obrovské kretince. Dámy a páni, nachádzame sa pri obrovskej bráne. Tak to bude podľa mňa začínať Outlast 3, ktorá sa bude nachádzať v útrobách Hralesa a Brezovej pod Bradlom. Niečo, nie, je tam nejaký dym. Spoiler alert. Natoč ma, ako tu robím zvuky. Dámy a páni, takto vyzerajú zvuky prírody. Experimentujeme. Urobím zvuk a budeme očakávať, či sa nám niekto ozve. Čakáme na odpoveď. Nič sa nedieje. Dobre, dámy a páni, pokračujeme v tom prípade ďalej. Dobre, ideme tuto hore, hej. Dámy a páni, čo je toto čierne hovno? Či čo to je? Poďme sa na to pozrieť spoločne. Dámy a páni, ťahame to niečo, nejaký obrovský kus železa, čo ti drbe, hrdzavého, hnusného. Podrž kameru, poďme s tým reportovať. Ja viem, čo to je, hej, vieš, čo to je? To je ešte z druhej svetovej krídlo. Dámy a páni, učinili sme obrovský objav. Našli sme nejaké veľké železné, neviem čo. Úprimne si myslíme, zavolali sme miestnemu archeológovi. Toto je, dámy a páni, kus železného krídla nemeckých lietadiel z druhej svetovej vojny, ktoré tu nechali pravdepodobne pri bombardovaní a ani si to po sebe neupratali. A to asi nechám tak, fuj. Mám z toho celé ruky červené, či žlté. A je to hnusoba. Budem si musieť umyť ruky. Dobre, dámy a páni, tu je Teo, ktorý očividne našiel niečo veľmi zaujímavé. A sme v civilizácii, podarilo sa nám dostať sa na toto civilizované miesto. Dámy a páni, učinili sme obrovský objav. Nachádzame sa na mieste odľahlom, hnusnom, kde sa tu všade nachádzajú takéto divné smeti. A musíme sa odtiaľto rýchlo dostať. Cítim sa jak v Outlaste. A poďme odtiaľto čo najrýchlejšie preč, pretože už cítim, ako Murkov Corporation vysiela nejaké rádiové vlny, aby nás to celé ošálilo. Sú to takéto obrovské hnusné krtince, ktoré sa tiahnú po celom tomto poli takzvanom konci sveta. Dámy a páni, nachádzame sa v totálnej riti. Dámy a páni, našli sme nejaký ďalší pravdepodobne kus lietadla. Môžeme vidieť psa, nejaký pekný psíček. Aký nádherný pes. Vidíš, ja tam mám pes do pobola. Poďme ešte raz, tak nič, zdrhol mi pes. Dámy a páni, psi sa rozštekali a my pokračujeme radšej. Dámy a páni, pozrite sa na to. Lietadlo, to sú tí Nemci, ktorí hľadajú úlomky svojich lietadiel po tejto časti Brezovej pod Bradlom. Zasvietil nám slnko, to nie je možné. Teodor, dinosaura, to je originál. Našli sme ďalšiu dinosauriu kosť, je toto možné? Padla na zem. Dámy a páni, poďme. Zistili sme dávnu vec, gravitácia funguje. Dámy a páni, našli sme veľmi dôležitú vec v našom tripe po opustenom pralese Brezovej pod Bradlom. A to je východ z tejto časti konca sveta. A opäť sa nachádzame v civilizácii. Normálne cítim ten prílev čerstvého kyslíka, ako náhle sme sa dostali na túto nádhernú trávu. Cítim vôňu lesa. 2016. Postupujeme pomaličky, ale isto hlbšie a hlbšie do civilizácie tejto malebnej obce a už sa opäť cítim ako obyčajný slušný človek a moje divoké korenie. A moje divoké korene sa opäť vzdialujú. Čo si učinil za objav? Nerv. Alebo nič. Pekne. Vyzerá to tak, že už to tam je veľmi dlho. Našli sme bambusy, pandie. Divoké bambusy. Môže to znamenať, že tu očividne žijú nejaké konky pandie. Celkom sa bojím, pretože v tejto oblasti sa životne nebolo. Dámy a páni, rozhodli sme sa ísť hore. A nie, tuto dole. A tu môžeme vidieť, že sa zdvíha vietor, čo nikdy nečiní nič dobré v takýchto situáciách, keď preskúmavame nepreskúmané. A tuto môžeme vidieť obrovské korito, neviem čoho.
ale je to veľmi nepekný pohľad, pretože toto je útes samovrahov. Obávame sa odtiaľ natáčať ďalšie zábery. Je tu krásny výhľad na civilizáciu. Ale my pokračujeme ďalej. Skoro som šľapol do hovna, dámy a páni, pokračujeme ďalej. A našli sme cestu na chodník. Pokračujeme dole. Nepríjemný vietor sa mi zarýva do mojej pokožky. Začína byť čoraz väčšia zima. Teodor si tu asi niečo spravil. Počkaj, musíme vieš, jak to, takéto meme. No, môžeš. Jau! Dobre, stačí. Ne, Tamara vráca a daj na ruto rami. Čau, lidi, tady Tária, ideme dneska ukázať, jak sa preskakujú tady ploty. Takže dneska tady máme berlínskou zeď a to sa preskakuje asi takhle nejako. Nedali sme to môj kocník, to nevadí, ideme ďalej, ideme znovu. To dáme. Našli sme meter, alebo to, čo z toho ostalo. Poďme už dole po tejto ceste a vraťme sa spoločne tam, kde patria všetci slušní ľudia. Musíme pravdepodobne prejsť nejako cez túto cestu, bo na túto cestu, pretože toto to vyzerá na súkromný pozemok. A to tam niečo rozbíja. Našiel som diamanty. Našiel som diamanty. Teodor našiel diamanty. Dámy a páni, momentálne prechádzame cez súkromný pozemok, čiže dúfam, že nás nenačapajú, ale myslím, že by to nemal byť problém, keďže iba slušne takto prechádzame cez cestu na normálny chodník. Dostávame sa pomaly, ale iste do klasických ulic a vyzerá to tak, že sme... Našiel som ďalšiu kosť. Prežili. To si dám ako kľúčenky. Teodor našiel opäť ďalšiu kosť. Čiže to vyzerá jak kľúč zo SFO Game. Hej. Teodorko našiel kľúč zo SFO Game. SFO Game. Alebo Shakes and Fidget the Game. Wow. Pokračujeme. Pokračujeme dole a tam už urobím koniec na tej ceste. Prežili sme. Dámy a páni, náš trip sa pomaly blíži ku koncu. Keď vstúpime na túto cestu, tak sme v civilizácii a úspešne sme prežili tento trip. Dámy a páni, lúčime sa s vami a... Yeah.